Začali svoju výstavnú sezónu. Prvú tohtoročnú akciu prichýlil Trenčín, kam pricestovali chovatelia takmer z celej strednej Európy a núdza nebola ani o návštevníkov. Trenčianske výstavisko ovládli tento víkend psi. Ukázať sa ich sem prišlo viac než 2400. Na prvej tohtoročnej výstave sa chcel každý predviesť v tom najlepšom svetle. Pravidelné koupání, pravidelné česání, používání kvalitní kosmetiky. Každopádne, nešetřit na kosmetice. Majitelia strávili skrášľovaním svojich štvornohých miláčikov celé hodiny. Potřebuje česať. Češuje 8 hodín třeba. Pekne upravené psy majú potom jedinú úlohu – zaujať rozhodcov. U každého psíka sa hodnotí jeho povahové vlastnosti, jeho charakter, postoj psíka. Ďalšia vec je posúdenie psíka v pohybe. Aj tento rok bol na výstave najviac zastúpený rodeský ridgeback, pes, ktorý sa využíva na lov levov. Je prakticky jediné plemeno, ktoré sa v plnej rýchlosti dokáže otočiť na mieste, neútočí, nehryzie. Na výstave malo premiéru nové plemeno, ruský toj. Táto fenka je jediná svojho druhu na Slovensku. Sú takí trošku bojovní, drzí, živí, hluční. Medzi viac než 200 plemien sa nájdú aj psi, ktoré patria k najútočnejším. Štatisticky najviac útokov bolo od jazvečíkov, ale to není otázka agresivity, ale práve naopak, že je to malý pes, ktorý má veľkú sebadôveru a mnoho rázy tým, že ho človek nevidí, si ho prisadne. Pre televíziu Joj Pavol Čertík.